Škimpel sú tam. Škimpel hľadal Pálkyho. Vondra. Opäť Škimpel. Višňovský. Gól! Gól! Nie je to gól. Je to gól. Videl gól a bolo v bráne a... Musí to byť gól, lebo áno, videli sme to dobre. Z vlastnej hĺbky pokúšať sa o zdolanie toho ruského obranného múru. Podarilo sa nám to Pálky. Ale na modrej nikto nebol. Výborný teraz Šatán. Škimpel ešte. Ale Šatán si našiel na gól! Vondra gól! 2:0 Peťo Vondra, využívame prvú presilovú hru. Dobre Štrbá. A už je Slovensko plno posteľné, že Rusi sú v akcii. Pozor, šanca, gól! Lašák sa neskoro presnul na ten nebezpečný Maxim Sušinský, ktorý je takým nenápadným, všade bolo, znižuje a to je veľmi zlé. Druhý zápas. Rádio zraneného Kismanova. Výborná pozícia. Gól! Gól! Fantázia. Michal Hanzus asistoval v 27. minúte. Opäť odpovedáme Maxim Sokolov. Dá po tretíkrát kus do svojej siete. Lenko. Nepríjemná situácia, gól. Bože, ani neviem, ako ten gól padol, ani Lašák to určite nevie. Rusi držia útočné pásmo. Sušinský padá. Bude sa vylučovať, ale to bolo za čo? Pán rozhodca, gól. Sušinský. Posledné 2 minúty riadneho hracieho času sa začali. Pozor na zase Prokopievovú formáciu. Zatonský a už pred bránou číha nepríjemný Sušinský. Jabitín. Pálky. Môže ísť dopredu. Žigo pod hlavu má Vondru. Tyčka, gól! Dávame gól! Peter Vondra! Jeho druhý zásah! 18. minúte a 20. minút, 20. sekunde dáva Peter Vondra gól. Sme blízko titulu majstra sveta. Veľmi blízučko. Presne 100 sekúnd. 1 sekunda. Ešte 1 sekunda, ale už by sa nič nemalo stať. Priatelia, 1 sekunda do konca finálového stretnutia, toto už nemôžeme prehrať. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3.